Každý večer o 21. hodine si sadnite a vyčistite svoju myseľ od všetkých myšlienok a naplňte svoje srdce bezpodmienečnou láskou. Ak ste kresťan, najskôr sa pomodlite modlitbu Pána, alebo ak patríte k inému náboženstvu, pomodlite sa svojim vlastným spôsobom. Predstavte si, ako v srdci každého muža, ženy a dieťaťa v ktorejkoľvek časti planéty rozkvitá mier. Seďte takto v pokoji niekoľko minút a potom v duchu alebo nahlas recitujte túto krátku modlitbu. Pokoj zemi a prianie dobrej vôle ku všetkým. Nech sa stane vôľa Tvoja, ako na zemi, tak i na nebesiach. Začnite hlbokými pokojnými nádychmi. Pomaly vdychujte biele svetlo a vydychujte temnotu. Vaše fyzické telo už teraz žiari jasným bielym svetlom, kým váš éterický dvojník nadobúda nebovo-modrý odtieň. Vaše vedomie sa stáva ľahším a nie je viac zaťažené ťažkými myšlienkami a emóciami. Začnite rozpínať svoje vedomie z miesta, kde práve sedíte, každým smerom. Prechádza von cez budovu, šíri sa ponad stromy ako zväčšujúca sa bublina, až kým neuvidíte mesto, v ktorom žijete. Nádherné rúžové svetlo sa vylieva z vášho psychonoetického srdca a pokrýva najskôr dom vášho suseda, potom celú štvrť a nakoniec celé mesto. Preciťujete radosť. Pokračujte v rozširovaní svojho vedomia až do momentu, kedy budete vidieť celý národ. Možno v niektorej časti spozorujete nejaký problém. Vaše srdce i naďalej vylieva zo svojho vnútra lásku pre všetkých. Teraz už je celá krajina zaliata týmto svetlom. Nasledovne zahaľte svojim vedomím najskôr vrstvu oblakov a potom atmosféru. Môžete vidieť celú planétu. Je to nádherný raj hlbokých modrých oceánov, rozsiahlých horských pásiem a bujných plání. Vy viete, že niektoré časti sveta sú postihnuté neustálými bojmi, obrovským nešťastím a radi by ste pomohli. Ale v mieste, kde sa nachádzate, nie sú vyznačené žiadne hraničné pásma, žiadne čiary rozdeľujúce ľudí. Je to jeden svet. Všetky problémy sa rodia z nevedomosti a nepochopenia. My však chceme milovať jeden druhého a žiť v mieri. Teraz je vaše srdce riekou ružového svetla a zalieva celú planétu mierom a láskou.
Vidíte milióny usmiatých tvárí, ako sa kúpu v ružovom svetle. Pozorujte, ako muži skladajú k zemi svoje zbrane a objímajú jeden druhého v mene spoločného bratstva. Môžete vidieť, ako ľudia rozdávajú jedlo a šatstvo tým, ktorí sú v núdzi. V tejto chvíli pozorujete, ako sa planéta približuje smerom k vám a túli sa k vášmu srdcu. Ešte nedávno ste vy boli na planéte a teraz sa ona nachádza vo vás. Podržte si zem vo svojom srdci. Opäť sa vráťte k svojej súčasnej osobnosti. Zhlboka dýchajte až dovtedy, kým nepocítite, že ste úplne späť. Prajte si, aby vo svete zvíťazila harmónia a mier.